Tu na kanáli 23 máme možnosť vidieť príjem DVB-T signálu zákúska. Ešte neviem z akého vysielača, lebo cez deň mi tento kanál blokuje silný analogový signál STV2 z Trenčína. Parametre na signálu. A na tomto balíku mám naskenované programy Puls 4, ORF Sport a Trisat. Toto je ORF Sport. Trisat. Puls 4. Info. Na signálu.